Zapnite si zvuk. Milí rodičia, volám sa doktor Včasný a chcem vám prezradiť jedno tajomstvo. Takže ma neposúvajte, nepreskakujte a nepretáčajte. Viete, čo je pre vaše dieťa mega dôležité? Plienky, kočík, hračky, výživa. Fotky na Insta? Prvých 1000 dní. Keď sa narodí ten malý zázrak, ste plný emócií. Lebo to malé dieťa je, ako sa vraví, na zjedenie. Ale vy ich nemôžete iba boskávať. Vy ich musíte sledovať. A keď niečo nesedí, tak konať. A cvičiť. A cvičiť. A cvičiť. Lebo disciplína musí byť. Čím skôr sa odhalí zaostávanie vo vývoji, tým skôr vám vedia lekári a fyzioterapeuti v Adeli pomôcť. Dajte si včas diagnostikovať, či je všetko v pohode, alebo či ideme makať, aby všetko v pohode bolo. Tak klikajte na www.babymed.sk. Kým je čas.